Urobíme si prieskum. Chlapi, všetci, jak tu sedíte, hej. Ruku hore, kto z vás, keď bol malý, chcel byť kozmonaut? Si to mňa robíte piču. Každý chcel byť kozmonaut. Ako náhle si nechcel byť kozmonaut, ako malý si buzerant. Nie, bolo by na čase povedať to žene a deťom ináč. Nie, lebo ja, keď som bol malý, boli dve možnosti. Buď si chcel byť kozmonaut, alebo si chcel byť princezna. Hej, takže otázka není, že či si chcel byť kozmonaut, ale prečo si chcel byť kozmonaut? No pretože rád cestuješ, asi nie, to je trošku pičovina, ne? Ako náhle máš túžbu rútiť sa na horiacej veci niekam do neznámana, to nepotrebuješ letieť do vesmíru. No to ti na Slovensku stačí zbehnúť vlakom do Košic. Nie, chcel si byť kozmonaut, lebo kozmonauti boli slávni. Chcel byť slávny kozmonaut. Presne preto dnešní deti už nechcú byť kozmonauti. Deti chcú byť piči youtuberi. Nie, lebo byť kozmonaut už není cool. Byť kozmonaut bolo cool, keď si tam hore bol prvý. Stavím sa, že všetci, ak tu sedíte, každý bude vedieť povedať meno prvého slovenského kozmonauta. Béla. Béla. Nie Bugár. Ivan Béla. Aj keď podľa mňa, keby Bugára do vesmíru vyjebali, lepšie by urobili na mňa. Ale vieš mi povedať meno aspoň jedného kozmonauta, ktorý je tam hore teraz? A nevieš, ty kokot. Nie, a nikto nevie. Podľa mňa, že ani ten Houston nevie, koho tam hore má. A to je čo, že čo to je, že chcem, mali chcem byť kozmonaut, ty kokos, že chcem letieť do vesmíru, kurva, načo? Na čo tam chceš robiť, kokos? Že ak ísť do vesmíru, to je do piči presne, ak ísť do kežmarku, ty kokos. Jebeš sa tam 3 hodiny, prídeš tam, tam nič není. Že nepoviem, keby sme lietali do toho vzdialeného vesmíru, ale my máme kúsok, že prídem, tam nič není, nič. Elon Musk teraz robí, hej, tie rakety. Že on povedal, že za chvíľku tá technika tak pokročí, že si každý bude môcť dovoliť ísť na dovolenku do vesmíru. Si kokot? Však to je, ak ísť na dovolenku do Toskánska. Tak keď ťa baba zobere, že miláčik, ideme do Toskánska, veš, tam sú tie pekné domčeky. Hej, však ono je to pekné. 15 minút. Ona ťa tam piči zobere na 2 týždne. Čo tam chceš robiť 2 týždne, veš? Tam nikto, poďme, ani ten Gagarin tam nechcel ísť, ty kokot. Toho museli, že hrozne ojebať. On tam prišiel, že Juri, počuj, máme pre teba dovolenku. Ty kokot, dovolenku, hej, hurá, hej, hej, cestu okolo sveta. Trikrát pôjdeš, tak. Čo tam, dobre, Američania, ty aspoň išli, ty mali cieľ, hej? Ty aspoň išli na mesiac. Podľa mňa aj tých ináč dobre ojebali. Že chalani, pojedete na dovolenku na mesiac. Ty kokot, na mesiac? A zrazu sedíš v rakete, že ti horí pod rite, horí, jaj do piči, a takto na mesiac. Gulo to spomínal, tie pásy, ináč ja fakt neviem, či viete, ale Američania majú povinnú colnú kontrolu vždy, keď prídeš do krajiny. Vždy, to je jedno, že ideš z mesiaca. Hoď si zober, že si astronaut, čo pred chvíľou jebol do stredu Pacifiku, ty koko. Vybrali ťa odtiaľ von, koko, teší sa, že chceš rodinou stretnúť a zrazu, že hej, hej, chalán, kam sa jebeš, poďme, colná kontrola. Odkiaľ idete? Ty koko, si robíš piču za mňa, ne? Ne, ne, veziete dačo? Tak, 4 kamene v retroštrku, ty. To vám bude načo, koko, stávam si murik na zahrade, ne? Prečo sa vraciate nazad, piši, bo sa podarilo. Lebo nie sme Apollo 13. Kokos, to je čisté peklo. A teraz si zober, že na čo sa my do toho vesmíru jebeme? Dobre, alebo však akože, hej, my nepoznáme. Hej, chceme odhaliť jeho veľké tajomstvo. Vieme to hrozne málo. Vieme napríklad, že to tu vraj vzniklo teóriou veľkého tresku. Vieš, ak vyzerá veľký tresk? To keď prídeš nad ránom najebaný domov a snažíš sa potichu dostať do postela, aby si ženu nezobudil. Najprv jebneš dvermi, potom tú vazu rozjebeš, tam pohľad, tu dačo, tam dačo, tu galaxia, tam galaxia, jeb vesmír. Ináč a v rámci cyklických dejín, keď to tu celé začalo veľkým treskom, tak by to malo skončiť veľkým vcucom. Vieš, že, jak to verže, buf, verže, fuh. Vieš, príde Karliňa, kaj, celú mliečnú cestu, ty kokotíš.